večer, milí diváci. Vítajte pri dnešnom rozhovore, kde hlavnou témou bude protipožiarná ochrana drevostavieb. V súčasnosti je daná tematika veľmi aktuálna. Tak ostaňte s nami. Moje meno je Martin Vykysalý, ja som obchodno-technický zástupca pre nátierový motív e-farby a vítam tu pani Kirinovič, konateľku spoločnosti Color Company, ktorá dané nátierové hmoty prináša na slovenský trh. Ivana, vítam ťa v nás. Ahoj Martin, ďakujem za pozvanie. Tak prejdeme priamo na zodpovedanie otázok. Tie ma budú zaujímať aj z pozície člena dobrovoľného hasičského zboru. Prečo sú potrebné protipožiarne nátiery na drevo? Daná odpoveď bude dôležitá hlavne pre investorov a realizátorov nátierov. Protipožiarne nátiery na drevo majú dve hlavné úlohy. Prvou a tou najdôležitejšou úlohou je záchrana ľudského života. A druhá úloha je záchrana majetku. Treba si uvedomiť, že veľakrát pri veľkých investičných projektoch, ktoré sú za desiatky miliónov eur, investori opomínajú protipožiarnu ochranu a nechcú investovať finančné prostriedky do protipožiarnej ochrany. Avšak malo by to ďaleko väčší efekt, hlavne v prípade požiarov alebo takýchto udalostí, ako aj teraz v tejto dobe sme mohli počuť, čo sa stalo v Banskej Štiavnici, tak tie škody by neboli také veľké a tým pádom aj tá stavba by vydržala, bola by ochránená a nebola by taká veľká škoda. Takže dôležité informácie pre investorov. Určite. Vieš mi uviesť aj nejaké referencie objektov, ktoré boli natierané protipožiarným nátierom? Protipožiarné nátiery sme dodávali na viaceré projekty na Slovensku. Spomením také najzaujímavejšie, či to bol Solivar v Prešove. Tam sa aplikoval nátier HR-Prof na nosnú strešnú konštrukciu. Taktiež sme dodávali aj protipožiarný nátier na rekonštrukciu krásnej hôrky. Nedávno sme realizovali projekt v rekonštrukciu knižnice v Prešove. Máme za sebou rôzne projekty, či to je napríklad polifunkčný dom v Piešťanoch, kde sa obnovovala pôvodná nosná drevená konštrukcia, obkladové drevo vo verejných priestoroch, ktoré bolo treba najskôr očistiť, lebo bola veľmi zanedbaná tá stavba a následne aplikovali Amotherm V2SB na túto konštrukciu. Tieto protipožiarne nátiery sme dodávali taktiež aj na malé projekty, či to boli rôzne rekonštrukcie alebo stavby rodinných domov, prípadne rekonštrukcia podkrovia na gymnázium v Puchove a rôzne iné, aj menšie stavby. Takže viac menej uvedomelé spoločnosti, ktoré vzali v úvahu teda záchranu života, respektíve ochranu svojho majetku. Ak máte podobný projekt, oslovte nás a vieme vám pripraviť riešenie, prípadne kolega vie odkonzultovať danú zákazku priamo na mieste a vypracovať cenovú ponuku. Aký typ nátieru zvoliť na drevenú konštrukciu? Sú dva typy nátierov, buď vypeňovací alebo nevypeňovací nátier. Ten nevypeňovací nátier sa naviaže na štruktúru dreva a v prípade vzniku požiaru drevo karbonizuje, nehorí priamým plameňom a v prípade plamenia sa zahasí povrch. A potom sú vypeňovacie protipožiarne nátiery, ako je aj Amotherm V2SB a ten vlastne v prípade požiaru, v prípade vysokej teploty začne z povrchu dreva vlastne nátier vypeňovať takou bielou zhášacou penou a vlastne znemožní teda vzniku a rozšíreniu požiaru. Dobre. Môžem tento nátier aplikovať aj sám, alebo musí byť na to certifikovaný realizátor? Obidva tieto nátiery, ktoré dodávame, nie sú viazané na nejakého certifikovaného aplikátora alebo certifikovanú firmu, čiže môže ho každý aplikovať po zaučení a po oboznámení sa, ako nátier aplikovať, môže ho aplikovať ktokoľvek.
A ako, kedy treba náter zrenovovať, prípadne je nejaký čas, kedy treba ten náter obhliadnúť a pozrieť, či sú tam nejaké prípadné, možno nejaké rány? Odporúčame každých 5 rokov náter skontrolovať vizuálne, či nie je nejak poškodený, mechanický alebo nejakou poveternosťou. A v prípade, že je náter poškodený, tak odporúčame náter zrenovovať a znovu aplikovať. Náter. Takže treba urobiť obliadku cca po tých 5 rokov a podľa toho sa zrieť. Dobre, a aký ostane povrch po použití protipožiarného náteru? Transparentný alebo to má nejaký odtieň? Pri obidvoch protipožiarných náteroch ostane povrch transparentný. Pri HR Profe je ten povrch úplne veľmi prirodzený, takmer nie je vidno, ako keby nič nie je alebo tak jemne napustený, ale zachová tu ten pôvodný rast toho dreva. A pri Amotherm Wood VSB povrch ostane jemne impregnovaný, pretože Amotherm Wood VSB je taký dvojkrokový protipožiarny náter. Prvý krok je protipožiarny náter a druhý nevyhnutný krok je vrchný uzatvárací lak, top coat, ktorý treba aplikovať a ten vlastne zachová ten povrch vlastne jemne impregnovaný, ale my tomu hovoríme taký satin povrch, jasne, taký veľmi taký prirodzený aj na dotyk. Hebký na dotyk. Áno. Ale nie je to žiadna taká hrubovrstva, lazúra alebo nejaký povrch neostane. Ale treba aplikovať aj ten základný náter, aj ten vrchný, ale bez toho to viac menej nemá význam. A aký je správny postup pri aplikácii týchto protipožiarných náterov? Odporúčame povrch dreva, aby bol čistý, suchý, masný, aby bol zbavený masnoty, prípadne ak na povrchu boli nejaké staré hrubovrstvé nátery, tak treba odstrániť tieto nátery, či už ošmirgovaním alebo brúsením. A vlastne na takto očistený povrch sa môže náter protipožiarny aplikovať. V daných už vrstvách ako podľa odporúčení pri protipožiarnom prípravku HR Prof odporúčame 360 g na meter štvorcový aplikovať náteru. Pri produkte Amotherm Wood VSB, tak tam odporúčame, záleží podľa požiadavky zákazníka, či má zákazník požiadavku na 15, 30 alebo 45 minútovú odolnosť. Pri 15 minútovej odolnosti odporúčame cca 360 g na meter štvorcových, pri 30 minútovej požiarnej odolnosti 450 g na meter štvorcových a pri 45 minútovej požiarnej odolnosti cca 670 g na meter štvorcových. Avšak vždy treba zvážiť konkrétnu požiadavku a konkrétny prvok. Inak sa posudzujú nosné konštrukcie, inak obkladové drevo. Ale aby si aj zákazník vedel predstaviť, jedná sa o cca pri tom jednom nátere. To bude dôležité pre realizátorov. Zhruba nejakých 160 až 200 gramov na meter štvorcových vie zákazník pri tej jednej vrstve naniesť na povrch. Takže tie základné sú cca dve vrstvy, potom pri tých 30 minútach 3 vrstvy, pri 45 cca 4 vrstvy. Áno. Je dôležité naozaj dodržať to doporučenie na tie jednotlivé hranice tej minútovej odolnosti, aby zákazník správne aplikoval to dané množstvo, ktoré tam treba, aby bola zabezpečená naozaj tá protipožiarna ochrana, aká je požadovaná. Je tento protipožiarny náter riadne certifikovaný? Áno. Obidva protipožiarne nátery sú riadne certifikované. HR-Prof je testovaný podľa európskej normy 13501, ktorý deklaruje reakciu na oheň. A Amotherm Wood VSB je certifikovaný podľa normy 13381, kde deklaruje nielen tú reakciu na oheň, ale aj odolnosť voči ohňu. Tak už záleží podľa tej požiadavky toho daného zákazníka, že či už to má určené nejak projektovej dokumentácii, alebo má tú svoju požiadavku na ten projekt, že chcem tú, nejakú tú minútovú odolnosť, alebo stačí mi len odolnosť voči ohňu,
To závisí už potom treba aj od investora, ako to je v projekte na úroveň. Tento náter je treba riediť, alebo je už pripravený k náteru? Obidva tieto nátery sú pripravené priamo na použitie. Je možné Amotermu 2SB preriediť vodou 5%, ale ten protipožiarny náter, ten druhý krok, ten rozpušťadlový lak Amotermu Top Coat, tak ten treba aplikovať neriedený tak, ako je. Tak, ako je, priamo. Mhm. A čím najlepšie je tieto nátery aplikovať? Odporúčame nátery aplikovať valcom, štecom alebo striekaním. Už záleží, ako sú aj realizátori zvyknutí, ako im to vyhovuje, ale všetkými týmito troma prostriedkami môžu aplikovať dané nátery. Uh-huh. A ako viem potom voči nejakému kontrolnému orgánu vlastne dokázať, že som aplikoval protipožiarny náter? Vlastne potom, ako zákazníkovi vlastne sa vypracuje cenová ponuka, odsúhlasí celý ten, vlastne toto prebehne a zakúpi daný protipožiarny náter cez FRBSK, tak vlastne tak vystavíme osvedčenie o autorizácii k týmto produktom, kde je názov daného realizátora, je stručne špecifikovaný aj projekt, o čo sa jedná, koľko metrov štvorcových sa natrelo protipožiarným náterom, aby vlastne aj ten zákazník mohol sa preukázať kontrolným orgánom, jasne, že teda náter naozaj aplikoval. Mhm. Takže vlastne pri zakúpení týchto protipožiarných náterov cez náš e-shop www.farby.sk vám vieme vybaviť aj daný certifikát k tomuto. Dobre, tento náter protipožiarný je primárne určený do interiéru alebo je použiteľný aj v exteriéri? Obidva tieto protipožiarné nátery sú určené do interiéru. Môžu sa však aplikovať do exteriéru, ale musia byť čiastočne prekryté a chránené voči poveternosti. Ale určené sú primárne teda do interiéru. Takže primárne interiéru. A hlavne teda na tie nosné konštrukcie obkladové, ktoré vlastne chránia celú a držia vlastne celú tú stavbu, aby... Mm-hmm. Jasne, takže prevažne primárny interiér. No a je tento náter určený na bežné drevené povrchy alebo je len na, dajme tomu, na pochôdzne plochy alebo obklady? Tieto nátery sú určené predovšetkým na nosné konštrukcie, na obkladové drevo. Nie sú určené na pochôdzne plochy. Nie sú určené ani napríklad na umakart alebo OSB dosky z dôvodu nízkej porovitosti tohto materiálu a teda nevedeli by sme zabezpečiť nasiakavosť a naozaj tú potrebu toho nátieru tých gramov na meter štvorcových, že by sa dostalo do tohoto povrchu. Takže je dôležité, aby aj tá konštrukcia alebo ten prvok drevený mal určitú hrúbku cca 1,5 cm. Ak sú teda užšie profily drevené alebo teda tie prvky, tak neodporúčame aplikovať protipožiarne nátery, lebo aj tie potrebujú určitú hrúbku toho povrchu, kde sa vedia jednoducho naviazať. Takže základ toho je použito na nosné konštrukcie, obklady. Áno. Treba spĺňať presnú hrúbku toho náteru, aby sme teda zachránili životy alebo majetok. Áno. Dobre. Takže to je gro, tak zhruba čo sme sa chceli porozprávať. Takže ďakujem ti za tvoje poskytnuté rady a poznatky. A vedela by si teraz našim potenciálnym zákazníkom povedať, prečo by si mali kúpiť tieto protipožiarné nátery u nás na www.efarby.sk? V e-farbách nájdete kvalitný a odborný personál, rýchly servis, dobré ceny, ústretový prístup, takže určite neváhajte v prípade vašej požiadavky na protipožiarnú ochranu dreva kontaktovať e-farby. A ďakujem vám za pozvanie. Nie je zač. Takže, milí diváci, ak by ste mali ešte nejaké ďalšie otázky, prípadne by ste potrebovali nejaké naše poradenstvo, vieme to konzultovať, váš problém priamo na mieste, vypracovať cenovú ponuku,
Hovorím, kľudne sa obraťte na mňa na telefónnom čísle, ktoré nájde, alebo na mailovej adrese, ktorú nájdete na našej stránke www.farby.sk. Takže ďakujem Lenke za to, že sa zúčastnila tohto rozhovoru, a ďakujem aj divákom. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.